Hokejbalové ligy majú v lete prestávku, viacerí hráči ale nezaháľali a zúčastnili sa prípravného kempu v Ružinove. Letný predsezónny kemp však neorganizovalo žiadne mužstvo. Išlo o iniciatívu niekoľkých nadšencov, ku ktorým sa následne pridali ďalší nadšenci. Hokejky však nechali doma. Ten kemp bol vlastne zostavený tak, aby na začiatku sme sa zamerali na rozvoj všeobecnej síly, keďže tí chalani väčšinou silu nerobia, alebo teda málo ktorí a väčšinou individuálne, klubovo sa to vôbec nerieši. Takže rozvoj také všeobecnej sily a potom to sme transformovali vlastne do behov a do pohybu špecifického pre hokejbal. Prišlo nám to ako veľmi zaujímavý nápad s tým, že jednak sa blíži reprezentačná sezóna pre seniorov a navyše nič také podobného charakteru tu nefunguje u nás a už vôbec ne pre hokejbalistov. Hráči, ktorí prišli do kempu, začali podobnými testami, ako mnohí poznajú z hodín telesnej výchovy. Po 2 mesiacoch sa testy zopakovali, aby sa ukázali zlepšenia alebo prípadné zhoršenia. Samozrejme my ako tréneri to máme v oku a vidíme, že okrem toho, že nabrali na sile, čo sme videli okamžite, nabrali na takej tej aerobnej vytrvalosti, že jednoducho zvládnu viacej, po psychickej stránke sú schopní ísť do ďaleko ťažších tréningov ako na začiatku a hlavne zlepšili sa aj po tej pohyblivostnej stránke. Predsezónneho kempu sa zúčastnili aj niektorí hráči Líder s Ružinou. Tréning si nevedeli vynachváliť. Chcel som sa dobre pripraviť na sezónu, nakoľko posledné roky som mal pocit, že som není dobre pripravený. Takže som do toho išiel a som nadmieru spokojný. Cítim sa určite po kondičnej stránke o mnoho lepšie. Jednak, hovorím, sú to 4 tréningy do týždňa. Sú systematicky tak urobené, že vidno to zlepšenie na každom jednom, ktorý tu sme. Nadobudnutú kondíciu a silu môžu Ružinovčania využívať aj v Extralige, ktorá už odštartovala. Líder sa v novej sezóne musia popasovať s niektorými zmenami. Okrem toho, že domáce zápasy budú minimálne na jeseň hrávať v Gajaroch, im odišli aj české posily Humlíček a Blaško. Strata to určite bude, určite nás to mrzí, ale tak manažment sa takto rozhodol. Myslím si, že na druhú stranu zase prichádzajú nejakí noví hráči s inými skúsenosťami, ktoré zase takisto môžu pomôcť týmu. Najväčšou posilou bude brankár Kalis, ktorý prichádza z Kežmarku, no dlhé roky chytal za konkurenčné LG Bratislava. Ružinov v prvom kole prehral na pôde Považskej Bystrice 2-3. Chuť si bude chcieť vylepšiť v sobotu, keď bude hostiť posledný tým uplynulej sezóny HBK Diaková.